Čo je vác? Mať úspech a slávu a byť neustále v jednom kole, byť riešený, alebo mať jednoduchý život a o 7 doma pred telkou komentovať, čo sa stalo vo svete? Je vác trčať z davu a byť milovaný a nenávidený zároveň? Alebo ísť v dave bez povšimnutia a mať kľud? V poslednej dobe rozmýšľam stále, čo je vác. Či naháňať sa za peniazmi a na nič nemať čas, alebo dnes sa vo vačku a jebať na haňačku a nohy na stole a na účte holý fas. Či tie eurá stoja za to odopieranie a stres? A kedy a či vôbec bude konec naháňania, bo tempo zabíjana za ten deň môže byť dnes. Pri najlepšom bypass je daň zo zarábania, na druhej strane barák, auta a chata, Karibik za 5 litrov, dovolenka za pár. Sice iba pár dní oddych, potom domov chytro, ale liter sem, liter tam, ľahko by sa zvyklo. Čo je vác na bicykli vysmatý, alebo v Bavoráku KO nevyspatý? Najlepšie by to bolo skombinovať, ja viem, ale nedá sa. Čo je vác, ti neodpoviem. Čo je vác, asi ti neodpoviem. Počúva srdce, rozum alebo kár. Veľký pán je ten, kto to vie, a v hádanke sa nezamotal. Všetko má svoje pre aj proti, ale vybrať si môžeš iba jednu z nich. Tú cestu, ktorá sa ti najviac hodí, a znášať je plusy a mínusy. Je viac veľa kamarátov, alebo len zo pár bratov. Či tu veľa stojí za to, odpoveď si ty tu na to, jak to cítiš, vidíš, že ako to chceš, ako tušíš, musíš to iba ty najlepšie vieš. Preto čo je viac, to musíš vedieť iba ty. Neber ohľad, čo ti povie Miky Mora jebnutý. Rovnako tak žiadny pojebaný kokot prepnutý. Čo všetko videl, všetko vedel, ostal z toho švihnutý. Čo je viac pre teba, pre mňa byť nemusí. Čo tebe veľmi chutí, inému sa kľudne môže hnusiť. Tak hľadaj za rozhodnutiami, bo svoj prospech plusy. Robí chyba srdcom, nech ťa to potom nedusí. Niekedy však čo je viac, nemá jasno hlava. Šiestý zmysel ojebáva, tak aj to sa stáva, že od krvi mozog jedinca, peniaze a sláva. On ide ku dnu, ak nezačne rýchlo k brehu plávať. Čo vás asi ti neodpoviem. Počúva srdce, rozum alebo kár. Veľký pán je ten, kto to vie, a v hádanke sa nezamotal. Všetko má svoje pre aj proti, ale vybrať si môžeš iba jednu z nich. Tú cestu, ktorá sa ti najviac hodí, a znášať je plusy a mínusy. Čo je vác, každý víkend iná v posteli a nad postelou mená, ktoré si zostrelil. Zbierka ako vínko, ktorá ťa posmelí. Na ďalší ťah ďalšie meno, to sme proste my chlapi. Alebo jedna, ktorá bude pri tebe stáť v dobrom aj v zlom, plakať a sa smiať. Nebudeš sa moc síce chváliť číslom, ale za to, že ti to z jednou v živote vyšlo. Nemôžeš mať obe, čo je zlé a dobré, za ktorý život by si dal aj posledné drobné. Mať harem a na starobu sám len, či jednu, pri ktorej si povíš, život ľahšie zvládnem. Možno, že si povíš, že sa najprv vyskačeš a potom na ramene tej jednej vyplačeš. Ale kurviť sa je droga a droga vešti krach, preto keď sa chceš kurviť, nemôžeš mať vzťah. Čo vás asi ti neodpoviem. Počúva srdce, rozum alebo kár. Veľký pán je ten, kto to vie, a v hádanke sa nezamotal. Všetko má svoje pre aj proti, ale vybrať si môžeš iba jednu z nich. Tú cestu, ktorá sa ti najviac hodí, a znášať je plusy a mínusy.